A deti, ktoré v pivnici navštevujú škôlku Koráb, pôsobiacu v rámci Evangelickej metodistickej cirkvi, školský rok začali otvorením nového ihriska. Tento opravdový Koráb budú môcť navštevovať všetky pivnické deti. K tejto príležitosti prichystali aj priliehavý program, ktorý svojou prítomnosťou poctili aj hostia. Kázateľ z Nemecka Ulrich Ziegler, zborový farár Ján Záhorec a čestný predseda MOMSu v Bačskom Petrovci Rastislav Surový s manželkou. Nové ihrisko pre deti vybudované v Evangelickej metodistickej cirkvi v Pivnici má ozajstný tvar korábu. Nie náhodou. Škôlku, čiže koráb, navštevujú tu deti od roku 2004, keď bola založená, a toto ihrisko bude jej súčasťou, keď ide o vyučovací program v rámci škôlky, ako aj pre všetky deti z Pivnice, ktoré sa tu budú chcieť hrať. Ihrisko vybudovali vďaka dobrovoľným príspevkom Matice slovenskej v Srbsku a pomoci bratov a sestier z Nemecka. Veľmi sme povďační bratom a sestrám z partnerského zboru z Nemecka. Máme partnerské vzťahy zo zboru Paulusgemeinde z Nürnbergu, kde som pôvodne aj pred 6 rokmi pracoval. 2 roky som bol tam v Nemecku. Nadviazali sme kontakty a ďakujeme bratom a sestrám, ktorí mali záujem za náš projekt, ktorý sme im tam predstavili, zvlášť, že v pivnici škôlku alebo priliehavý útulný pobyt pre deti nemáme. To, čo ešte obzvláštňuje tento priestor, je zaujímavý obraz. O čo ide? Je to vlastne umelecké dielo Daniely Weizmann, čiže manželky kazateľa Ulricha Zieglera, ktorá sa snažila svojim darom, umelectvom tiež prispieť k ambientu korábu biblického, symbolicky znázornila zvieratká, ktoré patria ku korábu, a je to veľmi krásne dielo. Koráb je útulným pobytom pre deti už 5. rok. Navštevujú ho deti od 3 do 5 rokov. S deťmi tu pracujú vychovávateľky, ktoré sa s nimi učia a hrajú. Spočívame s prácou o 7:30, potom prídu deti a majú možnosť teraz voľne sa hrať, tak majú čas asi hodinu aj pol, 2 hodiny, aby voľne sa ihrali, aby sa učili v spoločenstve, sa podelili ihračky, aby sa učili povedať prepáč, aby jednoducho mali dobré spoločenstvo. A potom spolu upratujeme ihračky, tak učíme aj deťom, aby sa spolu upratovali, potom robíme aj telesné cvičenie a posle toho ideme na spoločnú havranku. Tak posle havranku najviac počujeme biblické alebo aj iné rozprávky, príbehy. A k tomu máme aj ručné práci, to znamená, deti môžu strihať, môžu lepiť, môžu s plastilínom robiť, tak máme rôzne materiály, aj rôzne činnosti. Tak tu budú mať možnosť vlastne vedieť, čo to znamená byť pod istou strechou, jeden druhému byť na pomoci, pomôcť tomu mladšiemu, lebo máme tu rozličné vekové kategórie od 3 do 5 rokov. A mať proste ten vzťah medzi sebou, normálne dôverovať starším, ktorí sú tu vokol. Všelijaké možnosti tu majú na šplhanie, spúšťanie, hrabanie sa v piesku, a to vlastne prosperuje vo vývoji dieťaťa. A tak si oni vlastne zautomatizujú rôzne tie pohyby, zautomatizujú si manuálne práce s rukami a tak. Už v deň otvorenia sa ukázalo, že toto predsavzatie bolo dobré. Radosť detí bola viditeľná. O to lepšia správa je, že sú naplánované aj ďalšie práce a rozšírenie ihriska.